občan. Pani Remišová, vy ste tento dokument už prejednali, hovorili ste o ňom aj na školskom výbore. Vy sa teda ako naň pozeráte, možno za ten týždeň, čo je zverejnený, čo ste si stihli zatiaľ naštudovať? Ja len opravím, na výbore sme sa ešte nevenovali tomuto dokumentu, ale budeme mať špeciálne zasadnutie výboru pre vzdelávanie v parlamente, kde sa budeme venovať len tomuto dokumentu a len ho bude, a pripomienkam. Ale na výbore sme mali správu o školskej inšpekcii, čo bola tiež veľmi zaujímavá správa, lebo poukazovala nám reálny obraz, ako to v našich školách vyzerá. Ukázala nám, že aké sú tam nedostatky v našich školách, ako, kde zlyhávajú naše školy, že zaostávajúcim žiakom není venovaná dostatočná podpora a tak ďalej. A bol to, a je to aj veľmi dobrý východzí materiál na to, aby sme vedeli pomenovať potom a zhodnotiť tie ciele, ktoré sú v tomto reformnom dokumente. A z toho niečo nachádzate aj v tomto dokumente? Teda sú tam isté paralely? Určite áno, odborníci, ktorí tento dokument pripravovali, veľmi dobre situáciu v školstve poznajú jej problémy, takže tie sú v dokumente zohľadnené. A ešte by som chcela povedať, že veľmi vítam to, že o školstve sa vôbec začíname rozprávať. Lebo ja vám, zdá sa mi, že za celých 20 rokov školstvo bolo akoby na okraji záujmu. A nie len na okraji záujmu politikov, to je fakt, skrátka, ale bola aj na okraji záujmu verejnosti. Rodičia si mysleli, že my dáme naše dieťa do školy a však nejako to tá škola s tým našim dieťaťom porieši a nejako ho naučí. Ale teraz sme zistili, že od roku 2009 kontinuálne každé testovanie nám ukazuje, že výsledky našich žiakov sa zhoršujú. Naši žiaci vedia toho, čím ďalej, tým menej. To znamená, že musíme s tým niečo robiť. Vidíme, že tá úroveň žiakov nie je taká, ako v okolitých krajinách a začína to verejnosť trápiť. A to si myslím, že je veľmi dobré a že veľmi podstatné, lebo bez toho, aby sa o školstvo začali zaujímať rodičia a celá verejnosť, tak to školstvo s ním nič nespravíme. A ešte posledná vec. Prečo je to školstvo také veľmi dôležité? V súčasnosti Slovensko sa začína približovať priemeru európskych krajín. My už pomaly dosahujeme, ja neviem, 80-85% HDP z okolitých krajín. Čiže čo sa týka bohatstva, sme na tom dobre. Sme vyspelá krajina, máme tu všetko. V čom radikálne zaostávame, to je práve školstvo a zdravotníctvo, ale teraz sa bavíme o školstve. To je školstvo. A ak chceme, aby naša krajina, môžeme si vybrať, máme dva smery, buď pôjdeme smerom ku krajinám, ako je Nemecko, škandinávské krajiny, skrátka krajiny, ktoré sú založené na inovatívnej ekonomike, na nejakom dobrom riadení štátu, veľká pridaná hodnota práce, buď pôjdeme tým smerom, alebo pôjdeme krajiny, ktoré sú zužované korupciou, zlým školstvom, zlými výsledkami, ako napríklad Grécko alebo južné krajiny. A teraz sme na križovatke a musíme si vybrať. A to, akým smerom sa my vydáme a ako budú vyzerať naše ďalšia generácia o 10-20 rokov, to záleží len a len od školstva. Keď tie doterajšie debaty o školstve alebo rôzne iniciatívy, reformy, ktoré tu boli, porovnáte s tou dnešnou diskusiou, ktorá v podstate v istom zmysle má teraz svoj nový začiatok vďaka tomuto dokumentu, máte pocit, že tento dokument a tá diskusia, ktorá sa otvára a stále prebieha aj to pripomienkovanie, vlastne otvárajú zatiaľ možno dávajú príležitosť na otvorenie čo najkomplexnejšej debaty o školstve, keďže ten dokument je naozaj zo všetkých možných smerov popredkávaný. Čiže je tu šanca na komplexný dialog na zlepšenie školstva? V čom je táto diskusia iná, je v tom, že prichádza aj z externého prostredia, ako sme počuli, tak na tomto dokumente pracovala skupina nezávislých odborníkov, ktorí sa školstvu dlhodobo venujú. Venujú sa mu preto, že im školstvo leží na srdci, lebo robia tam celý svoj život a majú veľké skúsenosti. Není to tak, ako pri napríklad Mikulajovej reforme v minulosti, že pán minister si niečo zmyslel, povedal si, že aha, idem to urobiť, tak idem to urobiť takto a od stola sa snažil niečo zmeniť. Minister nemá
tú silu, ani SNS nemá tú silu, aby nejaké zásadné zlepšenia urobila. A ja to vidím v tom, že pán Danko, keď si zmyslí, že chce vytlačiť zo Slovenska žlté vlaky, tak nasadí do toho celú silu svojej osobnosti a tie žlté vlaky skrátka na nejakej trati nepremávajú. Ale školstvo je stokrát dôležitejšia vec ako vlaky a za tento rok som takúto mieru nasadenia USNS, pod ktorú patrí rezort školstva, nevidela. Či už je to optimalizácia siete, či už sú to napríklad to, čo sme hovorili, máme viac ako 15 rozpočtových príspevkových organizácií. Treba v nich upratať. Niektoré robia to isté. Strácajú sa tam peniaze. Sú to zbytočne vyhodené peniaze, ale hoci pán minister povedal, že chce urobiť poriadok, zatiaľ nebol schopný, ochotný, alebo nebola tá vôľa začať upratovať v školstve. Po chvíľu sa pozrieme už aj na jeden cieľ, ktorý si učiace sa Slovensko tento dokument stanovuje, a to je individualizácia vzdelávania. Keď sme na úvod hovorili o tých pripomienkach, tak zatiaľ, čo som si pozrel, tak táto kapitola má asi, neviem či najviac, ale približne 20-24 zatiaľ pripomienok, takže zdá sa, že ľudí táto vec zaujala, aj sa k nej vyjadrujú. Prejdeme teda k tomu pojmu individualizácia vzdelávania. Vy tiež vnímate aj ako matka, že tá individualizácia je v školách potrebná, teda individuálny prístup k rozmanitým deťom? Tak to je taký ideálny stav, že každému dieťaťu podľa jeho potrieb a podľa jeho talentov. Nie vždy to asi je možné, keď má učiteľ triedu s 20 rôznymi žiakmi, ale čo vnímam ako kľúčové je, že náš systém nefunguje pre zaostávajúcich žiakov a pre veľmi nadaných žiakov. Že to sme videli aj v tých testovaniach, že tá priepasť medzi jednotlivými skupinami žiakov sa prehlbuje. A potvrdila to aj štátna školská inšpekcia. Ona povedala, že často učitelia hľadajú problém pri zaostávajúcich žiakov v externých nejakých podmienkach. Hovoria, že oni zaostávajú, lebo doma nemajú nepodnetné prostredie, zaostávajú, lebo doma majú ťažkú situáciu, rodičia sa možno rozvádzajú, ale to by malo byť naopak. Aj keď tí žiaci majú doma nepodnetnú situáciu, ťažkú situáciu, zlé sociálne prostredie, práve na to tu máme školy, aby to podnetné prostredie pre tých žiakov, aj zaostávajúcich, ktorí možno prežívajú ťažké obdobie vo svojich rodinách, aby ho vytvorili. Takže hlavne tú individualizáciu vnímam ako problém v súčasnosti pre zaostávajúcich alebo nadaných žiakov. Ale určite ideálny stav by bol, keby každému dieťaťu podľa jeho talentov, podľa jeho schopností, podľa jeho potrieb. Znamená to vlastne, že učiteľ po novom v tom ideálnom stave by mal mať vlastne stále zachovanú tú autoritu v zmysle, že ja ťa niečo učím, ale mal by byť vlastne, ako ste povedali, tým sprevádzajúcim sprievodcom, čiže akoby istým partnerom vo vzdelávaní toho žiaka? Určite áno, a škola sú aj vedomosti, ale aj hodnoty. Že to hodnotové vzdelávanie je veľmi dôležité, pretože potom nám zo škôl vychádzajú ľudia, ktorí napríklad volia extrémistov. A ešte keď hovoríme o tej autonomnosti, tak tu som chcela len takú osobnú skúsenosť povedať, že keď som učila na nemenovanej vysokej škole, mala som prvákov, vysokoškolákov, a to boli mladí ľudia, ktorí nevedeli ani položiť otázku. A to oni boli vlastne produktom tohto systému, kde ich nevedieme k tomu, aby sa pýtali, aby sa zaujímali, ale vedieme ich k tomu, že sadnite si a počúvajte. A hovorím, pýtajte sa ma. Ale oni tú otázku ani nevedeli naformulovať. Ich nikto im za celú povinnú školskú dochádzku nepovedal, že pýtajte sa. Oni boli, im sa len hovorilo, počúvajte. Čiže to bol práve dôsledok toho vzdelávania na strednej škole. A teraz ja to chápem, že vlastne boli sme zvyknutí učiť nejakým spôsobom, aj vlastne to školstvo tu funguje desiatky rokov, ale za tých posledných 20 rokov sa svet veľmi zmenil. Keď ja som chodila do školy, tak informácia bola niečo veľmi cenné. My sme mali v poličke 6 dielov obrovskej encyklopédie, keď sme chceli niečo zistiť. Otec vybral encyklopédiu a sme tam listovali a hľadali sme to. A túto právo monopol na informácie mali učitelia, ktorí tie informácie odovzdávali a deti počúvali. My sme počúvali, lebo nikde inde tie informácie neboli. Mm-hmm. A učebnice sme mali. Ale dnes tie deti majú, oni si jeden klik a majú, teraz máme všetko po ruke. Všetko po ruke.
tá informácia už nie je nedostatkový tovar, vzácny tovar, ale máme pretlak tých informácií a my práve musíme naučiť tie deti selektovať tie informácie, rozmýšľať nad nimi, spájať kriticky ich, myslieť. Používať ich, kriticky myslieť. Pani Remišová, vzdelávanie Rómov podľa vás, čo je tam kľúčové? No, ja skláňam v prvom rade poklonu všetkým pedagógom a riaditeľom, ktorí v týchto školách pracujú, lebo viem, že to nie je ľahké. A my sme už zabudli na list, ktorý písali dve zúfalé učiteľky, myslím, že boli z Dobšinej. A oni tam oni pomenovali ten problém veľmi jasne. Myslím, že ani lepšie sa to nedá urobiť, že prídu im do triedy, do prvej triedy, detičky, ktoré nevedia držať pero, nevedia rozoznávať farby, nikdy v živote to pero nedržali. A s nimi sa nedá začať ten školský proces tak, ako to dokážete tu v Bratislave. Takže je to ťažká situácia, áno, tam máme štatistiky, ktoré nám hovorí, že 70% rómskych detí nechodilo nikdy do predškolského zariadenia a 70% rómskych detí neskončilo strednú školu, čo sú katastrofálne štatistiky. Čiže áno, tá príprava na to, aby tie deti mohli začať školu, je podľa môjho názoru nutná, lebo oni prichádzajú do škôl a začínajú z úplne inej štartovacej čiary ako všetky ostatné deti. Oni musia dobiehať v podstate celých 6 rokov, ktoré ich rodičia zanedbali.